V divadle Jána Palárika sa uskutočnila konferencia na tému Historický a kultúrny odkaz byzantskej misie. Bola organizovaná pri príležitosti 1150. výročia príchodu solúnskych bratov na naše územie. Na začiatku Božidara Turzonovová slávnostne predniesla proglas a po nej odborníci prezentovali rôzne témy. Okrem základného poslania solúnskych bratov riešili aj historické súvislosti byzantskej misie. Spomenuté boli aj právne aspekty misie, ktoré bližšie priblížil Marek Šmit, rektor Trnavskej univerzity. Knieža Rastislav pozval do slovanských krajín túto misiu aj preto, aby dali týmto krajinám dobrý zákon. Ten zákon môžeme chápať ako právnu záležitosť, ale môžeme ho chápať aj ako dobrý návod na život. Takže v tom je ten dnešný odkaz toho starého pôsobenia Cyrila Metoda. To je stále živá záležitosť. Zaujímavý príspevok priniesol doktor Ladislav Vrteľ, ktorý rozprával o význame viacerých druhov krížov. Kým ten grécky krížik sa spravidla stotožne s menom Ježiša Krista, ten latinský kríž sa chápe najmä alebo s takým akcentom na kríž utrpenia a ukrižovania Ježiša Krista, a dvojitý kríž sa chápal ako kríž zmrtvých stania, čiže víťazstva nad smrťou. Dôležitým cieľom konferencie bolo oboznámiť mladú generáciu s odkazom svätých Cyrila a Metoda. Okrem viery nám zanechali aj poslanie, ktoré plníme aj v súčasnom období. To je predovšetkým zameranie na rozvoj vzdelanosti a kultúry. Príchod solúnskych bratov na naše územie ovplyvnil rôzne spoločenské oblasti. Konferencia bola veľmi zaujímavá a účastníkom ponúkla nový pohľad na odkaz byzantskej misie.